Zdravíte Kali a Peter Pán. 6.7. ťa chceme pozvať Motel Kamenec, Zemplínska Šírava na najlepšiu akciu tohto leta, kde inde ako na východe, takže dojdi to podporiť, dojdi si to užiť s nami, hlavne si dojdi zaskakať na dobrú hudbu. 6.7. Motel Kamenec, Zemplínska Šírava, tam, kde sa robia najlepšie akcie, takže dojdi za nami. Dojdi si to užiť s nami. Shut it down. Do this better than normally lay one. Let's stop banging. Suvereno ťa zdraví z kanadského Calgary. Chcem ťa pozvať 6.7. Motel Kamenec, Zemplínska Šírava. Bude tam skvelá party a bude to viac než party, bude to zážitok. A keďže milujem leto, je to najkrajší deň v roku a tým dňom 6.7. sobota, tak sa vidíme na Zemplínskej Šírave, Motel Kamenec. Teším sa na vás. Takže zdravím mojich ľudí na východe. Tu je Mike Spirit, chcem ich pozvať na exkluzívny koncert, ktorý sa bude konať 6. júla na Moteli Kamenec na Zemplínskej Šírave. Bude to skvelá exkluzívna party, viac ako party, bude to skvelý zážitok. Takže som celá moja legendárna crew Babo COT, CKO. Urobíme veľkú party, tešíme sa na vás, príďte sa zabaviť 6. júla do Motela Kamenec, Zemplínska Šírava.